Čaute, zdravím vás pri mojom prvom videu na hru Minecraft Pocket Edition. Vytvoríme si server. Ja už tu mám jeden vytvorený svoj, ale dáme nový. Create. Dáme si rovný. Dáme create. No a ideme si vytvoriť vlastné mestečko. Trošku mi to posekáva. Neviem prečo, takže ideme si postaviť domček. No neviem prečo mi to seká, ale nevadí. Ideme. Jeden, tri, jeden, tri, jeden, tri. Túto hru som začal hrávať ešte na Huawei. A nakoľko sa mi rozbil, tak som si musel kúpiť nový mobil. A preto mi to tak trošku seká. A to mi nevadí. No. Boom. No, tri, spojíme tu. Za chvíľku máme domčok hotový, kameňový. Budeme tu chovať kamene. Áno. Zatiaľ čo postavím tento dom, vám poviem o svojom kanáli. Takže môj kanál sa volá Freshi TV. Meno mám podľa takého menšieho jedla, alebo jak by som to nazval, osvieženia. Fresh. Preto som si vybral toto meno Freshi. Tak, spravíme si pekne okienko nádeje. Tu budeme vidieť, prečo mi to šeká. Neviem, ale viem ja len jedno, že je to moja obľúbená hra.
a tak ďalej. O tejto hre viem povedať len jedno. Je to dobrá hra. Som si ju stiahol na mobil a na svojom serveri, no Create móde mám postavené už aj dvojičky. Som si postavil. Ideme ešte takto postaviť. Postavíme si potom ešte stretu. Všetko ohľadom toho. Nic. Tak teraz postavíme. A ak mám niečo ešte dodať, tak s YouTubeom som začal asi tak pred pár mesiacmi. Nakoľko chodím do práce, tak nemám na to až tak veľa času sa venovať YouTube, pretože pracujem, musím si zarábať trošku a to nevadí. A toto je ako keby také moje malé hobby, tento Minecraft a YouTube. Pracujem, tak nemám na to až tak času. A čas si nájdem aj na takéto veci a budem prinášať ešte viacej videí buď z Minecraftu alebo z iných hier. Treba natočím ešte pár dielov tiež z Minecraftu, natočím ešte iné hry. Alebo skúste mi napísať vy, ako by ste chceli vidieť hru. Dáme si trávičku. Robíme dvierka, pierka. A ideme si postaviť striežku. Alebo necháme ho takto. Áno, necháme ho takto. To si idem postaviť. Kde to je? Takto. Nie. Takto. A ideme si postaviť cestu. Čierny blok. Bum. Nahrávam to cez telefón, takže neviem, či bude tá kvalita tak trošku dobrá. Ale no. Za čo sa ospravedlňujem vopred. Bo mobil mi aj trošku sem tam sekne. Sem tam nesekne, sem tam ide dobre, potom zase sekne a potom už ide alebo nejde vôbec.
dneska video by som chcel urobiť len domček, cestu. Keď budem mať ešte trošku času, spravím aj menšie námestie. Koľko tu máme? 1, 2, 3. Nie. Ten pôjde. Pôjde. 2, 3. Mali by sme sa ísť vyspať. Áno, ideme sa vyspať. Nakoľko neviem v tejto hre nastaviť, aby tu bolo stále slnko, to musím urobiť jedine len takto. No, dobré ráno, Stevie. A ideme si postaviť námestie. A to postavíme z iných blokov. Kde máme tu bloky? Ideme stavať. No počkajte, nie je ten blok. Kde je ten môj obľúbený bločok? Tu je. Nie. Kde je? A to je jedno, spravíme si takú futuristickú. No, vyzerá to nádherné. Stojami a búrami. Tak. Stavíme tuto. To bude hotovo. No hýbaj dopredu. Poď sem ovca, tak. Čau ovca, bum. Dobre. No dobré. Pre dneska by som to tak trošku uzavrel, je to kratšie video, ale mám ešte trošku menšie povinnosti, takže ak sa vám video páčilo, hoďte like a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.